Ahojte priatelia, takže vítam vás zase na ďalšom dni. Dneska mám trasu nejakých 25 km alebo 28 dokonca. Idem vlastne chata Plesnivec, Brnčálka, Svišťovka, Skalnaté pleso a smer Hrebienok a dolu. Bývam tuto na peknej výhliadke, som si našiel nejaké ubytko, som tu na 2 dní. Takže nemusím teraz niesť všetky veci so sebou, ale aj tak mám v ruksaku veci, lebo podľa mňa bude dneska pršať aj, takže uvidíme počasie, aké je. Teraz čakám ráno na autobus, je 6 hodín ráno, takže pomaličky vyjdem na to, uvidíme, ako to pôjde dneska. Tak zatiaľ, majte sa, čaute. Ahojte, takže ranné Tatry, jak sa nám obláčiky troška hýbu, tak som smerom chodník na chatu Plesnivec, mám už nejaké 3 km za sebou, a zatiaľ sa ide dobre, a nie tak dusno by som povedal, ale je to také ešte všetko, veď keď vyjde slnko, bude zase dobre, tak zatiaľ, takže pokračujeme tým smerom. A takú pol hodinu, 3/4 hodinu som na chate. Tak, majte sa. No ahojte, to je cesta na Zelené pleso, ešte nejakú pol hodinu. Tam niekde som ráno vychádzal, takto som to všetko, takto až sem prišiel. Mám nejakých 10,5 km prejdených, takže uvidím podľa počasia ešte na tú Svišťovku, takže uvidíme, tak zatiaľ, čaute. Ahojte, takže som na Brnčálke, alebo pre tých, ktorí nevedia, chata pri Zelenom plese, ktorý je tam tým smerom, a mám v nohách nejakých skoro 13 km, no a potom ešte vlastne hore na Svišťovku ma čaká, už potom to pôjde dole kopcom, tak teraz sa idem nájsť a potom uvidím ešte Lomničák. Cesta na Jahňací. Takže uvidím podľa počasia. Tak čaute. Ahojte, odtiaľto som došiel, tam je veľká Svišťovka do doliny, cesta na Skalnaté pleso, to je za Lomničák. No ahojte priatelia, takže vítam vás z cesty.
Mám za sebou nejakých 25 km. Už kráčam pomaličky do Starého Smokovca po asfaltke. Začínal som dneska Tatranská kotlina Čarda. Prišiel som hore na Plesnivec, biele pleso, Brnčalka, sedlo pod veľkou svišťovkou, skalnaté pleso. Potom po magistrále kvázi až skoro k Zámkovskému chate dole potom na hrebienok. Akurát, že je uzavretá cesta, tá vrchná, tak som išiel okolo dole Rajnerky, no tá bola jasná, že je zavretá. A tak čo narobíme. No takže teraz už pomaličky, slniečko svieti. Cez deň to bolo také, aj fúkalo dosť hore, kropilo sem tam, ale dalo sa to, nebolo nejaký veľký dážď, takže išlo to v pohode. Išlo to v pohode, takže ešte či tak 3 km dole, koľko to je do hrebienku a na ubytovanie, ale v podstate mám čas, je 5:30 večer, takže máme chvíľu ešte času dosť, takže zatiaľ čaute.